Počuť, a myslíte si, prepáč, Vlado, že keď teraz je hokej na Jojke, že už konečne by sme nejakú medailu mohli dostať vďaka tomu? No, ja viem určite, že keď je hokej na Jojke, tak my pri tom nebudeme. Takže, takže to je to, čo viem určite. A tú medailu uvidíme. No, budeme držať palce, samozrejme. Jasné. Dúfam, že to príde, lebo však už sa zadarilo niekoľkokrát, tak prečo nie do zbierky?